ako sa cítite? Jak taká sa cítim asi toľko k tomu. Ty sa mi smeješ ešte do tváre, hej? Ja som sa tu proste naviazala na tvoju matku skrz to, že je tu súčasť nás a vôbec sa mi to nepáči. No tak, ako sa cítite? Taký šok, že? Sme sa vymenili s mojou mamou. Taká piča sa cítim. A ty sa mi ešte do tváre smeješ, hej? Ne, bože chráve, to je taká od malička. Ja som sa na tvoju matku naviazala skrz toho, že my sme tu mali 15-sekundovú konverzáciu a my sme boli jak Svetopluk a Perníková chalúbka, jak vidlička a nožík, jak huliak a dom športu. To je ľúto, no. Ja som mu volala Mamacita a ty, ochechula, si došla a rozbila si náš sen krásny. Ježiš, to je piča. Režia, ja si prosím naspäť Mamacitu. Ja my sa nesmieme. Akože, ja som rátala, že budú rôzne reakcie, hej? Ale ty si piča. Ty si normálne živá piča s pln veľkým. Jasťo, jen toto šlapala bordeli. Šlapala bordeli. To vôbec není pravda, ja som normálna vyrovnaná žena, ktorá investuje do nehnuteľnosti. A trtka zálovej.